Vedeli ste, koľko známych, populárnych a talentovaných ľudí, pochádzajúcich z Michaloviec, síce pôsobí mimo nášho mesta, ale úspešne ho reprezentuje? Viacerých z nich budete môcť stretnúť osobne a zároveň si vychutnať aj ich umenie. Koniec roka, ktorý sa celý v Michalovciach niesol v znamení historických sedmičiek, sa pomaly blíži k svojmu záveru. Vo februári sme si pripomenuli významnú osobnosť Alberta z Michaloviec. V júni sme si dňami na poctu mesta uctili Michalovce množstvom vystúpení domácich súborov aj historickými spomienkami v podaní umeleckých telies zo širokého okolia. V septembri sme si pripomenuli aj duchovnú stránku sedmičkového roku zasvetenému kostolu na nebovzatia Panny Márie. No a posledný októbrový deň sa rok v znamení sedmičiek završí. By som všetkých chcel pozvať aj na vyvrcholenie nášho sedmičkového roku. 31. októbra budeme mať v Mestskej športovej hale také výnimočné kultúrne podujatie. V režii Jana Ďurovčíka sa nám predstavia poprední slovenskí umelci, mnohí aj rodáci z Michaloviec, alebo teda, ktorí majú Michalovciam vzťah. Ste všetci srdečne pozvaní, vítaní, vstupné tam nie je, čiže dôležité len včas prísť a nájsť si miesto. Verím, že tam budú aj iní vzácni hostia. Príďte si teda vychutnať veľkolepé predstavenie hudobnej skupiny Peter Bič Projekt s Michalovčankou speváčkou Dáškou Kostovčíkovou, rodákom Anderom z Košíc, Michalovčankami herečkou Luciou Lapišákovou a Veronikou Gidovou a množstvom vynikajúcich hostí. Organizátori žiadajú divákov, aby sa do Mestskej športovej haly dostavili minimálne štvrť hodinu pred samotným vystúpením, ktoré sa začína o 17.30. Z kapacitných dôvodov sa potom hala uzatvára.